Dobrý deň, moje meno je Katarína Nadaska, som historička a etnologička. Chcela by som vás veľmi srdečne pozvať 1.11.2024, to je v piatok, do Košíc, do kultúrneho zariadenia všetkým Košičanom veľmi dobre známe, ktoré sa volá Tabačka, na fantastický rodinný festival Deadline alebo o kolobehu života a smrti. Tento festival bude už mať druhý ročník a na základe toho, že tam prvý ročník dopadol, trúfam si povedať, že famózne, bolo tam veľmi veľa návštevníkov, tak máme nádej, že aj druhý ročník ešte prevýši to očakávanie. A naozaj vás veľmi srdečne pozývame starých rodičov, rodičov, vnúkov, deti, pretože pre každého tam bude sekcia, kde sa detičky budú môcť zabaviť, budú tam workshopy, pre dospelých budú rôzne prednášky a samozrejme ešte aj iné atrakcie, ktoré uvidíte priamo na mieste a sú teraz tak trošku mysteriózne, ale myslím, že každý si tam príde na svoje. Takže ja sa na vás veľmi teším a samozrejme nielen ja, ale aj celý autorský kolektív ľudí, ktorí rok toto nádherné podujatie pripravovali a verím, že sa spoločne stretneme v Tabačke, nielen na prednáškach, ale aj pri šálke dobrej kávy alebo čaju.